večer, vážení návštevníci, porota, majiteľa podniku, ďalšie kapely, všetci prítomní. Toto tu, dnes večer je kapela Južná 3D, sme tu ako prví súťažiaci. Prvá skladba, ktorú sme sa nás učili, sa volala na počesť slavnej hollywoodskej snedej krásky Halle Berry. Si dáme ďalšiu skladbu, ktorá sa volá Run Bad Off, kapela Južná 3D. A nech sa páči. Poďme na to. Thank you.
Veľmi pekne ďakujeme. Takže máme za sebou prvú súťažnú, máme za sebou druhú súťažnú, dáme si tretiu súťažnú, tak by ste vedeli, ktoré sú tie dôležité, potom to už je jedno, či? Áno! Dáme si teraz jednu skladbu, trošku si oddychneme, dáme si skladbu, ktorá je o najkrajšom človečíku na Zemi, a ten človečík má 3 roky, volá sa Timo, tak ako sa volá táto skladba. Stále kapela Južná 3D, nech sa páči. Ďakujeme pekne, takže kapela Južná 3D má dosúťažené.